Ahojte, vítajte pri ďalšej epizóde Bezhraničná podcast. Moje meno je Veronika a dnes tu máme hostku Martinu Brančičovú, ktorá je zakladateľkou jedinej katolíckej online zoznamky Kadrande. Maťka, vítaj. Ďakujem veľmi pekne. Maťka, keď ešte Kadrande neexistovalo, ako vyzerala tvoja cesta k manželovi? Ako ste sa spoznali? Ja pochádzam zo Spiša, z Spišskej Novej Vsi. A prišla som na vysokú školu študovať do Bratislavy a vtedy som si povedala, že Bratislavčana nikdy. Tak vtedy to asi niekde tam začalo. A počas štúdia som spoznala Mareka. Tak niektoré moje stereotypy a predsudky museli padnúť, lebo láska zvíťazila. To je silné. Tak sa hovorí, že sociálne siete a internet, že kým to ešte nebolo, tak to bolo také jednoduchšie. A že vlastne, že teraz je to také komplikovanejšie. Myslím, že to tak je? Myslím, že v niečom je to tak. Pamätám si, keď to tak porovnám pred tými 20 rokmi napríklad, tak nepozeralo toľko ľudí do mobilu, ako pozerá dnes. A ľudia sa prirodzenejšie zoznamovali. Takže v niečom súhlasím, ale zase si myslím, že aj tie sociálne siete priniesli veľa dobrého. Veľa zaujímavých podcastov o sebarozvoji vieme sledovať a zlepšovať sa, spoznávať viac sami seba. Takže sú to tiež len prostriedky. Môžeš nám tak priblížiť možno ten projekt Kadrande? Tak viac troška. Kadrande vlastne znamená katolícke rande. Rendezvous z francúzskeho teda slova, katolícke rande. A vytvorili sme ho, aby sme pripravili alebo vytvorili priestor pre slobodných, kde si môžu hľadať budúcich manželov a manželky. Takže najprv to bola zoznamka. Tento rok máme 10. výročie, 1. mája. Najprv to bola zoznamka a potom sme začali organizovať také podujatie pre slobodných. Potom neskôr speed dating. Ako ti prišla možno taká tá myšlienka, tá prvotná, založiť Kadrande? Ja som vyštudovala žurnalistiku vlastne v Bratislave a chvíľko som pracovala ako novinárka, potom 12 rokov som sa venovala deťom. Máme 4 synov. A potom chcela som sa aj vrátiť do toho novinárskeho sveta, ale keď som vlastne zistila, že koľko to obnáša, koľko stresu a podobných vecí, som si povedala, že toto robiť nechcem a práve vtedy som dostala ponuku od našej kamarátky Gudrun Kugler, rakúskej poslankyne terajšej, či nechcem práve viesť Kadrande, alebo teda zoznamku na Slovensku, pretože je to taká medzinárodná Kadtref zoznamka, v ktorej je dnes už asi 13-14 krajín. Ja som teda veľmi dlho neváhala, lebo Gudrun poznám, že ona robí projekty, ktoré naozaj stoja za to. A trošku som teda nad tým chvíľku porozmýšľala, či som aj na to vhodná a či by sa mi to páčilo. A keď som si to teda tak viac premyslela, tak sme založili Kadrande. Vnímala si to aj tak možno v tvojom okolí, tak nejako osobne, že tu niečo také chýba, také niečo katolícke, čo by možno pomohlo práve tejto skupine ľudí? Vtedy nie. Vtedy vôbec nie. Vtedy som žila v inom svete, výchovy detí, manželských radostí, starostí. Takže, ale ja som ten typ, že dostávam také posolstva, alebo vnímam, že Boh cez mňa hovorí aj cez ľudí. Takže neváhala som vôbec dlho. My sme už aj s Lukášom párkrát boli na Kadrande akciách aj slúžiť. A viem teda, že to není iba online zoznamka. A keby si nám mohla tak ako keby predostrieť ďalšie tie akcie, ktoré usporadúva Kadrande. Také možno aj mimo online sveta. No, v posledných rokoch sa to rozrastá, lebo vidíme stále viac a viac rôznych potrieb slobodných. Takže najprv to bola tá online zoznamka a potom sme začali robiť stretnutia, ktoré robíme možno 5-6 krát do roka. A sú tu niekedy duchovné stretnutia, niekedy len oddychovky. Teraz napríklad budeme mať víkendovku na Donovaloch.
Sú to dovolenky, sú to púte, pravidelne chodievame do Medžugoria na Veľkú noc. Teraz máme napríklad prednášky pre slobodných domekov Vadis na rôzne témy. Zajtra to napríklad bude intimita a sexualita v živote slobodných, podľa čo si vyberáme životných partnerov a podobné také podľa mňa veľmi zaujímavé veci na taký sebarozvoj. Vlastne v tomto roku aj plánujeme vytvoriť aj stránku alebo web pre ženy, kde by bol viac coaching alebo také trošku hlbšie sebaspoznanie a pomôcť pri hľadaní vlastne toho životného partnera. Čiže je to naozaj o tom, že kde vnímame potrebu, tak Kadrande sa aj spája vlastne aj sme radi, že vy ste nám prišli slúžiť aj z Domkov Vadis a kopu iných vlastne organizácií alebo webov. Veľmi radi a vlastne Single Katolíci, ktoré tiež aj vzniklo aj spolu s vami. Takže to je tiež, snažíme sa aj spojiť s tými, ktorí niečo podobné robia, aby sme pomohli slobodným hľadať toho životného partnera. Ty si spomenula speed dating. Keby si nám mohla tak trošička približiť, že o čo sa tam jedná, alebo ako to prebieha, ten speed dating. Možno pre tých, ktorí ešte tam nikdy neboli, alebo tak ich to tak oslovilo. Môžeš mi povedať. Speed dating je pre mňa veľmi obľúbená forma zoznámenia, hoci teda ja ju nepotrebujem, ale vidím, že je veľmi fajn. Stále máme asi 8 miest po celom Slovensku. Bratislava, Trnava, Trenčín, Žilina, Nitra, Košice, Prešov. A chystáme sa aj Banskú Bystricu pripojiť a napríklad Prahu. Už aktívne, už sa vlastne rozbieha Praha. Je to stretnutie pre slobodných určitej vekovej kategórii, napríklad od 26 do 33, od 34 do 40, alebo tak nejaký takýto podobný vek. Alebo rôzne vekové kategórie, kde sa stretne 10 mužov a 10 žien, niekedy aj 11 teda. Je to anonymné stretnutie, čo znamená, že keď niekto príde, zaregistruje sa cez našu web stránku Speed Dating Kadrande. Takže s tým, že používame kanály pre veriacich ľudí, teda sieťovanie pre veriacich, pre katolíkov, tak sa tam stretnú veriaci ľudia. Je tam 10 stolov. Najprv to začína tak, že každý z účastníkov dostane číslo a meno, anonymné ako chce, skrátku mena alebo meno. A začnú rozhovory, ktoré trvajú 6 až 7 minút. Každý vlastne účastník spozná, všetky dámy spoznajú pánov a potom si vyplňa formulár, v ktorom napíšu, že s kým sa chcú stretnúť znova. Že tá otázka naozaj nie je zložitá, či je mi sympatický, chcem s ním chodiť alebo niečo podobné. Je tam otázka, chcem sa s ním alebo s ňou stretnúť znova. A kto vlastne napíše áno, alebo možno, aj taká je možnosť, vytvorí zhodu s tým partnerom alebo s partnerkou a potom im vymeníme mailové kontakty. Čiže potom ďalšia komunikácia už je na nich. Keď sa stretávaš s týmito single ľuďmi, možno, čo tak vnímaš, že je pre nich takou najväčšou výzvou v tom hľadaní toho partnera, o partnerky? Myslím, že okrem toho samotného hľadania je to čas, kým hľadajú. Že ten čas je pre nich veľmi ťažký. Aj kvôli rôznym vonkajším vplyvom, napríklad rodine, priateľom, ktorí na nich často tlačia, že kedy sa už vydáš, kedy bude mať vnúčatá a podobne. A potom je to aj taký ich vnútorný. Tým, že mnohí to naozaj túžia sa vydať alebo oženiť a sami cítia, že sa im to nedarí, tak sami sú v takom nejakom tlaku. A toto je jedna z takých vecí, kde je to také pre nich také najťažšie. A potom to samotné hľadanie, lebo si uvedomujú, že možno robia niekde chybu, alebo možno oni v niečom zlyhali. Takže je veľmi veľa rôznych vecí, pre ktoré človek nevie nájsť toho partnera alebo partnerku. Ako sa ty možno tak snažíš ich pozbudiť v tomto? Že keď ich vidíš v takomto stave alebo v takejto situácii?
Ja sa tak najčastejšie snažím im povedať, aby čo najlepšie prežívali ten čas, ktorý majú. Aby nečakali, že potom to bude lepšie, že keď sa vydám, budem šťastná. Keď sa ožením, budem to ja, založím si rodinu, budem šťastný. Lebo je to o tom, aby sme boli šťastní teraz. Boh nám dáva tento čas. Ja sa niekedy už nemám ako keby som hovorila za nich. Lebo sú mi veľmi blízky. Že Boh nám dáva tento čas, aby sme ho využili. Buď to na seba spoznanie, možno vyliečenie nejakých zranení, možno dať si do poriadku rodinu okolo, možno iba učiť sa naozaj tomu, že treba trošku počkať. Ale niekedy je to aj o tom, že zistiť, či naozaj nemám iné povolanie, alebo či nemám ostať slobodný, ale prežívať ten čas naplno. Robiť to, čo ma baví, spojiť sa viac naozaj s Bohom a pýtať sa, hľadať odpoveď. Takže ten čas toho prežívania je pre mňa taký dôležitý, aby to prežívali naplno práve teraz, nie neskôr. Ako by mohli začať budovať vzťah so sebou, že keď je tam tá prekažka toho, že si napríklad neveria, že ako to prekonať, takúto nechuť alebo tak. A myslím, že treba najprv zistiť, čo to pramení. Že keď tých dôvodov môže byť naozaj veľmi veľa, či v rodine, o niektorých ani nevieme, že sú v našom podvedomí. A niektoré vzorce nesprávne. To je naozaj tiež veľmi, veľmi taký častý dôvod, že máme z rodiny prevzaté nesprávne vzorce. Alebo nás niekto veľmi zranil pri chodení. A nemáme taký sebaobraz o sebe. Pozitívny a takéto seba prijatie, seba lásku, ktorá je veľmi dôležitá, lebo nemôžeme milovať nikoho iného, kým nemilujeme seba. Ono to na človeku vidno, hej, že keď je niekto zúfalý alebo to tak ťažko prežíva, to svoje obdobie, vidno to na nás. Takže Boh nás miluje a cez tú jeho lásku k sebe, cez tú jeho lásku k nemu, cez tú lásku k blížnym sa veľa dá vecí vyriešiť. A hlavne teraz máme veľa podcastov, veľa koučov. To veľmi odporúčam, lebo vidím, že aj sama som koučka, tak možno takto vnímam. To sme nevideli. No, takto to už vnímam. Že veľa odpovedí má človek v sebe, ale on ich niekedy nevie nájsť, ale práve cez pomoc toho niekoho iného sa vie viac poznať a viac tú odpoveď vie lepšie nájsť. A myslíš si, že práve tá viera v Boha má nejaký dopad na to, že ako vnímajú títo kresťania sami seba? Alebo na ten dopad toho zamilovania sa? Môže to byť aj. Už som videla, že naozaj si myslím, že viera v Boha veľmi človeku pomáha spoznať seba, spoznať blížnych a naozaj dať takú tú pravú lásku. Ale niekedy to vieme aj preháňať. Vieme to preháňať možno v tej službe, niekedy aj, že niekedy človek veľmi veľa slúži na úkor seba a potom sa cíti ako ten marnotratný v tom príbehu o marnotratnom otcovi, ale nie ten marnotratný syn, ale ten syn, ktorý je pri ňom, ktorý je vlastne nespokojný s tým, ako žije. Alebo napríklad často vnímam, že slobodní sa veľmi čakajú na to, že Boh im povie, čo majú robiť. A Boh pritom naozaj im dáva slobodnú vôľu, že častokrát si to neuvedomujú, že oni majú tú slobodnú vôľu. Boh im požehná ich v tom, čom si vyberú. Takže často sa pýtajú, že čo je Božia vôľa pre môj život. A pritom si myslím, že by mali skôr v sebe hľadať tú odpoveď a hľadať tú lásku, hľadať viac v sebe tie odpovede. Aké si myslíš, že možno z tvojej praxe sú také najčastejšie chyby, ktoré robia pri zoznamovaní sa? No, teraz ich pribúda, tých chyb. Aj sme mali nedávno taký dobrý článok o tom, že je napríklad veľa ajťákov, veľa učiteľiek a to sú veci, také rôzne bariéry, ktoré sme si postavili. Napríklad ajťáci chalani, veľmi šikovní, spoľahliví, ale tým, že napríklad stredná škola bola s chalanmi, vyrastali, na vysokej tiež s chalanmi boli, že nevedia si vytvoriť ten vzťah. Nevedia, trošku sa aj obávajú
Takže naozaj je tam veľa takej práce na sebe. Každý z nás ako keby, je to myslím, že veľmi individuálne, takže každý by to mal tak viac hľadať. Tých rád môže byť, ja by som povedala, že veľa. Aj napríklad na zoznamke chalani sa nám sťažujú, že baby neodpisujú, baby sa nám sťažujú, že chalani nevedia písať. A je to niekedy naozaj také, že niekedy aj nevieme, čo odpísať, hej? Že stále ako keby sme to isté pripomínali, že sú niektoré pravidlá, ktoré treba mať, aby to fungovalo. Že pre všetko sú nejaké pravidlá a rady, len treba ich hľadať a treba to ušiť na seba. Treba spoznávať to, v čom robím chybu a v čom to môžem robiť lepšie. V čom si myslíš, že je taká chyba práve tých, ktorí si tak dlhodobo nevedia nájsť partnera? Že myslíš, že napríklad je to tá, ako keby, tá Božia vôľa, že on ich napríklad, majú taký pocit, že ich učí trpezlivosti v tomto? Myslím, že aj tam môže byť veľa rôznych dôvodov. A je aj otázka, či naozaj, lebo nie všetci sme vhodní alebo sme schopní vstúpiť do manželstva. To by si veľa ľudí malo uvedomiť. A ja to niekedy tak vnímam, že aj sa cítia častokrát pod takým tlakom a pýtajú si odpovede niekde, kde tie odpovede nie sú. Ale naozaj v písme je, že nie všetci sú vhodní do manželstva. Ja napríklad poznám veľmi veľa slobodných, ktorí žijú ten svoj slobodný stav naplno a si ho užívajú. A jednoducho ich to neláka, alebo si povedali, dobre, tak nebudem tlačiť na to a uvidím teda, že čo mi Pán pripraví, koho stretnem a podobne. Ale myslím, že na to neexistuje jednoznačná odpoveď, alebo jediná odpoveď. Tých odpovedí je veľa. Je to veľmi, veľmi individuálne. Veľa ľudí má možno také silné očakávania, niekedy ešte také romantické, že aký by mal vyzerať, alebo aký by mal byť ten budúci partner. A ako možno pracovať s takýmito očakávaniami, aby to bolo na osoch, aby to pomohlo, než aby to zničilo práve že takú nejakú predstavu. Mne sa veľmi páčilo, čo povedal rektor kláštora v Svetom Beňadiku, Hronskom Beňadiku, otec, neviem si teraz spomenúť jeho meno. On hovoril, že dnešná doba je veľmi ťažká, aj pre slobodných, pretože nároky na nás, nároky tak, že my na seba kladieme takých menej nárokov, ale oveľa viac nárokov dávame na tých, čo sú okolo nás. A preto je to oveľa ťažšie hľadať. Keď si niekedy uvedomíš, že možno ešte pred, 100 rokmi, alebo 100 už nie, ale áno, pred 100 rokmi sa ľudia zoznamili v rámci jednej dediny. Že tam horný koniec, dolný koniec, hej, že sa necestovalo toľko, že si musel nájsť partnera alebo partnerku niekde naozaj z blízkeho okolia. Nebol taký veľký výber. Boli muži oveľa starší ako sú ženy. Niekedy to naozaj bolo také viac racionálne. To myslím, že to manželstvo. Išlo tam viac aj o tú úctu, že ten človek cez tú úctu aj našiel ten vzťah a tú lásku. Nehovorím, že to bolo dobre, bolo to iné. Ale dnes sme veľmi rozmaznaní naozaj. Ja sa niekedy aj hnevám, môžem to tak povedať, uvidím aspoň akú reakciu tu vyvolá. Ja sa veľmi hnevám, čím ďalej, tým viac, na mnohé ženy do 35 rokov, lebo robíme, napríklad sme zorganizovali dovolenku pre slobodných do 35. Sa nám prihlásilo veľa mužov a minimum žien. A ja sa pýtam, kde sú tie ženy? Na čo čakajú? Potom zase, keď je to už nad 35, je veľa žien a málo mužov. Že ženy ako keby niekedy čakali na toho princa na tom modrom, bielom koni, alebo na akomkoľvek koni, ale vyslovene tak trošku nereálne, a trošku tak romanticky, že naozaj
tá romantika nám pokazila kopu veci, aj sa cítia niekedy naozaj akože, chápem akože Božia princezna, ako ja s tým súhlasím, ale niekedy tie očakávania ich sú príliš nereálne. A potom prídu do veku, keď už je to potom aj trošku ťažšie, a napríklad speed datingy, veľa mužov má záujem, málo žien. Niekedy musíme rušiť speed datingy kvôli nedostatku žien. A ja hovorím, prečo im chýba tá odvaha? Sú emancipované dnes, krásne, inteligentné. Prečo? Kde sú? Ja sa tak pýtam, neviem stále tú odpoveď, že prečo to vlastne tak je. A mám pocit, že chalani sú viac takí racionálnejší. Oni naozaj sú. Na to stretnutie do tých 35 rokov prišlo veľa sympatických, šikovných, pripravených chalanov. A tie dievčatá tam neboli. A potom sa dievčatá čudujú, že keď majú okolo tej 40-ky, že prečo si ich tí muži nevšímajú. Lebo muži hľadajú mladšie partnerky a no je to tak, ako genetika nepustí. Hej? Môžem im hovoriť, že pozri sa, aj tuto sú dievčatá. Mne sa napríklad veľmi páči, že sú vzťahy, kde je napríklad dievča staršie, hej? Že aj takto chalani sú. Že povedia o 2, o 3 roky staršia, že je trošku zrelšia, ale býva to menej skôr takto. Že skôr naozaj si muži hľadajú mladšie ženy. No, ale hovorím, že tá romantika pokazila kopu tých naozaj predstav našich, alebo sme trošku rozmaznaní tou romantikou. No. Myslíš, že je dobré, že keď sa možno tak upnú iba na jeden cieľ, to manželstvo, že dostať sa iba do manželstva? Či potom tak nevytrizujú, že dobré, a čo teraz? Myslím, že to je dosť takou chybou aj. Ako je dobré mať takú predstavu, že chcem sa vydať, ale naozaj to, čo som povedala, že je podstatné žiť ten život teraz naplno. Že, lebo vidno niekedy na ľuďoch, keď sú naozaj vystresovaní tým, že veľmi silno chcú alebo príliš veľmi to chcú a zabúdajú žiť. Niekedy sú takí až z toho vystresovaní. Nie je to dobré, ale zase si myslím, že treba byť aktívny. Treba byť aktívny, aj akčný a hľadať, hej, aktívne, ale nie až do takej miery, aby človek z toho bol vystresovaný, alebo takto, že aby to zase neboli tie romantické, nejako to tak vyvážiť, aby to nebola prehnaná romantika, aby človek bol v tom naozaj racionálny. V tom pýtať si múdrosť Ducha Svätého a naozaj byť tak napojený s Bohom, ale prežívať terajšok. Majú ľudia ešte stále také predsudky voči online zoznamkám? Majú dosť. Väčšinou sa smejem, keď nám prídu príbehy o tom, že nechcela som ísť na zoznamku, alebo že stále to ešte mnohí to považujú za také posledné nejaké poslednú možnosť, ale sú už aj takí, ktorí naozaj už tým nemajú problém. Len by som povedala, že aby začali skôr. Že aby naozaj na Slovensku sme trošku tak zaostávame, ale Európa aj svet si myslím, že už tí ľudia naozaj oveľa skôr začínajú hľadať toho životného partnera cez tie sociálne siete, cez zoznamky, cez tie speed datingy. Ja myslím, že to je dobrá cesta. Lebo keď vidím tých sympatických ľudí, ktorí tam prichádzajú, tak som veľmi ako povzbudená týmto. Má platforma Kadrande nejaké pravidlá? Áno. Tých pravidel máme celkom dosť. To sú také pravidlá, ktoré sú vlastne aj na webe napísané. A oni vlastne, to sú pravidlá, ktoré ešte vytvorili právnici z CAT-TREF. Lebo to CAT-TREF, keď ešte môžem, vzniklo tak celkom zaujímavo, že salzburský biskup Andreas Laun mal potrebu vytvoriť niečo pre slobodných, lebo ich bolo veľa. A to už je tak horizont 20 rokov dozadu. Bolo ich veľa a stále sa opýtali, že čo majú urobiť, aby stretli toho životného partnera. Tak oni sa vlastne s tou mojou šéfkou, Gudrun Kugler, sa rozhodli, že založia zoznamku a pomáhali im pri tom teológovia, dlhoroční manželia, psychológovia, aby vytvorili
zoznamku, kde sú napríklad v profile človek musí napísať veľa zaujímavých vecí o sebe, potom je tam test zhody, takže človek, aby ľahšie vedel na toho partnera nájsť. Takže to som odskočila, ale teraz som zabudla na tvoju otázku. Či má nejaké pravidlá? Áno. Takže si spomínala, že aj na webe ich máte napísané. Áno. Takže to sú tie pravidlá, ktoré vlastne sú na webe a to boli vytvorené pre ten cut tref, takže ich tam celkom pekne ako dosť. To je v tej tiráži, v tej spodnej časti tej online zoznamky. Ešte sa opýtam, ty si spomínala tie profily, že ako je dôležité mať ho dobre vyplnený, alebo aspoň nejako vyplnený? To je vlastne základ toho, si myslím, že treba mať dobre vyplnený profil a pravdivo odpovedať na tie veci, čo tam, na tie otázky a mať aj dobrú fotku. A ja by som povedala, že aj viac tých fotiek, alebo radíme aj viac tých fotiek. Aby potom, keď človek začne komunikovať s niekým, prvá vec, čo napadne, keď niekto dostane správu, prečíta si správu a hneď k tomu to vlastne píše. Takže preto je to dôležité. Aj si myslím, že pravidelne by to človek mal aktualizovať. A hlavne aj teda, keď hľadám niekoho, tak ho hľadám na základe niečoho. Takže keď napríklad rada tancujem, tak si pozriem profil a keď uvidím, že niekto tiež tancuje, tak skúsim mu napísať. Že práve tieto veci, tie veci, ktoré sú v profile, pomáhajú aj v tej komunikácii a hľadaní. Čo možno také tie nepísané pravidlá, že ako by sa mali spoznávať títo ľudia na zoznamkách? Na Kadrande konkrétne? Máme tam aj vlastne také pravidlá, ktoré fungujú na internete. Dobre, že mi to tak pripomínaš, trošku to znova to tak skúsim oprašiť a znova to tam napíšem do tých článkov. Ale tie pravidlá sú o tom, že neurážať sa, o tom, ako komunikovať. A potom napríklad často aj píšeme, že treba odpovedať na správy, čo je absolútne obrovský kameň úrazu. Alebo to sa teda naozaj väčšina ľudí sťažuje, že dámy neodpovedajú na správy. Tak niekedy aj to tak rozumiem, že niekedy sú správy tak hrozne napísané, že napríklad, že pokomunikujme, alebo ahoj, napíšeme si, jednoducho na to ani nie niečo odpovedať. Ale potom sú zase správy, na ktoré sa dá odpovedať. A tam podľa mňa by bolo dobre odpovedať. No. A hlavne si treba si aj uvedomiť, že muži naozaj nie vždy vedia komunikovať. Že ja by som povedala dámam, aby dali viac šancu pánom. Aby, možno aj na začiatku, teraz sme mali práve taký veľmi pekný príbeh, že na základe profilu a je toho, ako to tak to dievča vnímalo, tak dala šancu tomu chalanovi a vlastne už sa zobrali, ale ona zase aj v tom príbehu hovorí o tom, že ten chalan bol tiež trpezlivý s ňou, lebo neviem, či 2 alebo 3 týždne ona mu neodpovedala na tú správu. Takže to je taká pekná ukážka toho, že treba byť trpezlivý aj na tej zoznamke. Treba sa naučiť, ako komunikovať a dať šancu tomu druhému. Keby si nám mohla ešte tak povedať tú doménu, že kde si tam môžu kliknúť, keby sa chceli prihlásiť, zaregistrovať na túto zoznamku? Zoznamka je kadrande.org. Okay. A speed datingy máme tiež ďalší web, to je speeddatingkadrande.org. A tá Kadrande zoznamka je vlastne zadarmo, alebo ako to funguje v tomto? Ona je, zaregistrovať sa môže človek zadarmo. A vytvorí si tam profil a potom, keď chce už začať písať, alebo keď si chce písať, tak už je to 15 € na 3 mesiace. Čiže na jeden mesiac je to 5 €. To je aj kvôli tomu, aby zase neboli tam rôzni typkovia. Musíme naozaj, práve že táto vec, že je to platená, tak tým by mala byť taká aspoň nejaká záruka toho, že sa tam naozaj nejakí stalkeri alebo nejaké podobní ľudia nezaregistrujú, lebo máme žiaľ aj takýchto ľudí. Čiže tým sa vlastne chránia tí užívateľia toho. Áno, aj týmto spôsobom. Máš aj nejaké svedectvá párov, ktoré sa takto dali dokopy a
boli takí odvážni, že ti o tom dali vedieť? Je ich dosť málo. Na to, koľko vieme, je ich stále dosť málo, pretože ľudia, už to viem to aj z toho, že aj naozaj ľudia, ktorých osobne poznám, mi sľubujú už niekoľko mesiacov, niektorí aj dokonca aj roky, že napíšu príbeh, ale nenapísali. Takže človek, keď sa zoznámi, často to býva tak, že veľmi rýchlo sa berú tí ľudia. Do roka, alebo takto, že jednoducho fakt čakali na to, sú pripravení, čakali na to, kým stretnú toho pravého, tú pravú. A potom už v podstate, to už je minulosť, to, že sa zoznámili na zoznamke. A takto, no, často to je jeden z tých dôvodov. Alebo niektorí sa ešte stále hanbia, že sa zoznámili. Hoci teda my hovoríme, že môžete to napísať anonymne, aj fotku dáme ilustračnú. Takže stále čakáme ešte na tú odvahu. Ale je to zase, si hovoríme, že dobre, tak hlavne, že sa zoznamujú, že vieme, že to funguje, že sa darí a veríme, že stále sa bude dariť a sa budú hlásiť aj tí ľudia, ktorí sa takto nájdu cez zoznamku. Super. Tak chceme aj tak pozbudiť, že ak o niekom viete, tak môžete dať vedieť a túto Maťke napísať. A máme tu ešte ďalšie divácké otázky. Matej sa pýta, o čom môžem rozprávať na prvom rande? Aké témy by sme mohli preberať? Ide o to, či sa už spoznali napríklad pred zoznamkou, či už niečo o sebe vedia, alebo teda sa vidia prvýkrát. Ale ja si myslím, že to prvé rande je o tom zoznámení hlavne. Že predstaviť seba a veľa počúvať. To je si myslím, že veľmi dôležité počúvať toho druhého. Aj sa vedieť opýtať, čo sa opýtať. A potom to človek tak veľmi vníma aj to neverbálne. A to, čo nám mozog vyplavuje, všetky tie naše tie hormonálne, tie naše chemické procesy, ktoré nám veľa povedia o tom druhom. Ale tu práve zase chcem povedať, že je dôležité skúsiť ísť až do toho 3., 4. rande. Ak to teda človek necíti, že v prvom, že poviem si, že určite nie. Ale ak je tam, že možno, tak by som povedala, choďte ešte do tých ďalších rand. Že 3., 4. určite, že tam sa to viac láme už. Erik sa ďalej pýta, čo mám robiť, ak na zoznamkách stretávam len samé zúfalé ženy? Nechcem ich odsudzovať, ale na druhej strane viem, že s takými ženami nechcem vstúpiť ani do kamarátskeho vzťahu. No ja by som povedala Erikovi, ja by som neverila v tomto. Ja si myslím, že niekedy máme aj také zrkadlo, čo vidíme v druhých ľuďoch. Ja si nemyslím, že na zoznamke sú len takéto ženy. A buď to nech sa lepšie pozrie, ale možno nech sa zamyslí nad tým, že prečo si to myslí. Lebo som si istá, že to nie je realita zoznamiek. Lucia sa pýta, ako mám reagovať na mužov, ktorí to zoznamenie berú až príliš vážne. Myslím tým, že po prvom stretnutí už hovorí o manželstve a deťoch. Asi ju to vystrašilo, takéto nadviazanie. Ja by som počkala možno, že ide o to, že ako veľmi ona je ochotná dať šancu. Lebo naozaj aj tí chalani, niekedy naozaj hovorím, že ITčkári alebo chalani, ktorí sú veľmi, veľmi fajn, ale učia sa komunikovať, že nevedia. Že dala by som ešte šancu. Že možno naozaj nedostal dobrú radu od kamarátov, alebo sa nevie, čo sa pýtať, možno je vystresovaný. Ale počkala by som ešte, že či naozaj, čo bude potom, niekedy naozaj, ako to nie je dobrý nápad samozrejme, pýtať sa to. To je možno dobrá rada pre pánov, toto sa nepýtajte na prvom rande. Ale ja by som mu dala šancu ešte. Ako slušne odmietnúť muža, ak nemám ako žena záujem? Najlepšie tak, aby som ho nezranila. Ja si myslím, že my ženy sa veľmi často bojíme zraniť muža. Ja som bola minule prekvapená, ako môj syn 16-ročný písal správu jednému dievčaťu, o ktorú nemal záujem. On to normálne napísal, že neviem teraz presne tú správu, že prepáč, nemám záujem. A úplne krátko, jasne. Ešte nejaká veta pri tom bola, ale mne sa to zdalo, že trošku také silné, ale
to dievča mu odpísalo, že ďakujem, to som potrebovala počuť. Že niekedy sa nemusíme báť povedať pravdu a ide o to, ako ten druhý na to bude reagovať. Ale mala som taký vtipný zážitok. Boli sme na nejakej na nejakej dovolenke a tam sa dvaja chalani rozprávali a jeden hovorí druhému, že vieš čo, práve som počul tú najhoršiu vetu, že akú? Že radšej asi nie. A ja som sa na tom veľmi zabávala, lebo to je presne o nás ženách, že my ženy sa niekedy tak bojíme, že zraníme to muža, že nedáme jasnú odpoveď. A oni sa tak rozprávali, že čo to vlastne znamená. Lebo muži rozprávajú inak ako ženy. Toto je taká moja obľúbená téma, rozdiely medzi mužmi a ženami. A vlastne tým, že žena povedala to, čo povedala, ten chalan si nebol istý, že čo vlastne tým povedala, že možno radšej nie, či to je nie, alebo ešte má šancu. A ten druhý mi hovorí, že jasné, že nemá šancu. Ale ten jeden muž to nevedel. A možno práve preto ešte by otravoval tú ženu, lebo nemal jasnú odpoveď. Čiže ja si myslím, že naučme sa hovoriť jasne. Je potom otázka, treba byť pripravený na tú odpoveď, že niektorí ľudia žiaľ nevedia správne odpovedať, ale keď chceme byť pravdiví, dávame také pravdivé odpovede. Marek, ako mám bojovať s pocitmi, že sa všetci okolo mňa už usadili a ja som stále sám? Z okolia cítim na seba tlak, už len z toho, že tie páry stretávam. Myslím, že je to o tom seba obraze, že ja viem, že je to ťažké. Ja si myslím, že naozaj je to ťažké, že rodina alebo priatelia aj tlačia, aj človek, keď vidí tie páry a má v sebe tú túžbu, ale práve hľadať to v sebe, taký ten pokoj a žiť teraz. Rozmýšľať, čo môžem urobiť, aby som zmenil to, ale byť k sebe dobrý, mať sám seba rád, nájsť tie talenty, ktoré mám. Možno je to naozaj čas na to, aby on spoznal viac sám seba a možno sa viac modliť o ten pokoj a o tú cestu, o hľadanie tej cesty. Ale určite viac hľadať v sebe. Ďakujem. Nela sa pýta, ako zistím, či si niekto so mnou píše len zo slušnosti, alebo má o mňa naozaj záujem. Píšeme si spolu hodiny a on stále nenavrhol stretnutie. Mám to iniciovať ja ako žena? Rozumiem jej. Ja by som jej odporúčila, aby naozaj napísala. Aby teda mu navrhol stretnutie. Dnes už je taká doba, že ženy nemusia čakať, kým jej to muž navrhne. Aspoň si čím skôr bude na jasnom. Ešte Lenka napíše, ako si mám zachovať nádej na vzťah, ale zároveň nebyť zúfala z toho, že nikoho nemám. Ako teda balansovať medzi nádejou a zúfalstvom je pre mňa až neprekonateľná výzva. Trošku som o tom hovorila, o tej sebaláske, o tom vzťahu k sebe. A keď je to až príliš ťažké, tak by som mi doporučila koučku. Alebo kouča. Alebo niekedy ten kouč vie nám položiť také správne otázky, ako sa hľadá, ako hľadať práve tú cestu, ktorú my sami nevidíme. Lebo tá odpoveď je v nás, len ju musíme nájsť. Takže keď sa to nedarí tak nám samým, tak možno aj cez nejaké podcasty, cez nejaké vzdelávanie, ale cez tí kouči sú dnes celkom fajn. Ale možno aj cez priateľov. No. Ale pozrieť sa na tú svoju situáciu trochu inak. Ďakujem, Maťka. Ešte na záver, ak by si chcela, môžeš tak pozbudiť práve tých nezadaných, ktorí možno tak už strácajú nádej alebo vieru, že si niekoho nájdu. Možno tak niečo odkázať. Ja ďakujem veľmi pekne za vaše pozvanie. Ďakujem za to, že robíte to, čo robíte. Dlhé roky teda vás sledujem a veľmi sa teším z celej tej platformy, z celého toho nápadu, z celej tej myšlienky, tej bezhraničnej lásky. A vám prajem, aj vám, košťalovcom, aj vlastne spolupracovníkom veľa Božieho požehnania, veľa múdrosti, veľa Ducha Svätého, aby ste vedeli aj správne počúvať, aj robiť tie správne rozhodnutia. A slobodným by som odkázala, aby sa naozaj snažili žiť tak naplno túto chvíľu
ale aby na sebe pracovali. Vidím ľudí, ktorí, a dnes už aj mužov, a som úplne nadšená z toho, ako hľadajú tie odpovede a spoznávajú viac sami seba. Aj v tom chlapskom prostredí chlapi, v dámskom prostredí dámy. Takže len treba byť aktívne, treba čakať. Myslím si, že to je tak jedna ruka v ruke a vďaka Bohu sme veriaci, takže veľa odpovedí nachádzame aj vďaka tomu, aj Božiemu slovu, aj všetkým tým inšpiráciám, ktoré máme v tých našich duchovných rozhovoroch. Ďakujem ti, Maťka. Ďakujem, že si prijala toto pozvanie k nám do štúdia a tiež ti tak prajeme a žehnáme veľa spokojných nových párov a aby sa ti darilo na tom Kadrande. Ďakujem veľmi pekne.